Už? Dobre, chlapi. Výborne. Dobre. Čiže do 1800. Perfektne ideš. Polovička. Výborne, výborne, do 1800. Teraz ide Rišo, hej? Perfektne, perfektne. Posledných 70 metrov. Perfekt, posledný krát. Výborne. Výborne. Perfekt. Vyveslovať. Kľudne teraz. Pekne, 32,5 zhruba. Výborne, priemer. Dobre. Odpálilo ma. 400. Dobre, Ríško, dobre. Drž toho po 40 stále. Do 1200 ideme, hej? Výborne. Poď, Ríško, ešte, poď, poď. Perfekt. Polovička za tebou, už ješ dole kopcom. Dobre, predýchaj to, predýchaj, tak. To je ono. Zaber silnejšie a povol. To je ono, toto, zaber a uvoľni. Zaber, uvoľni. Výborne. Dobre, ešte to vydržíš to. 200 metrov. Dobre, dobre, dobre. Dobre. A poslednú stovku skús ešte ísť do toho. Dobre, poď už len 130 metrov. Poď, Ríško, poď. Poď ešte, poď, výborne, poď. Záver, poď. Hej, poď. Maťo, trošku sklon. Poď ešte, Ríšo, poď. Poď. Poď ešte, poď. Dobre, posledný záber, Ríšo, posledný. Dobre, výborne. Poď, rýchlo sa vyzuj. To je ono. Dobre, Aďo, ideš. A už ideš. Dobre, trošku rýchlejšie striedanie musíme mať. Výborne. Dobre, okolo 35 to skús držať, hej, stále. Výborne. Výborne, paši. Pusti za jednu tretinu, už len 2 tretiny. Pusti do klesa. Perfekt. Dobre, už
Už si v polke za chvíľu. Dobre, dobre, a skús to ešte udržať. Skús tých 36, 37, skús. Výborne drží, výborne. Výborne. Poď ešte, udrž to. 36, 37, poď. 170 metrov ešte, poď. Poď ešte, poď. Bojuj. Poď, to je no, záber ešte. Záber. Poď ešte, poď do toho. Poď. To je ono. Poď ešte zo 3 zábery. Poď. Dobre, a posledný. To je ono. Dobre, rýchlo, vyzúď, rýchlo. Šup. Dobre, rýchlo zapojíme a ideme, ťaháme. Dal som im limit, že 7,45. Bude to tak tesne nad. Dobre, Maťko, výborne. Perfektne ideš. Tretina za tebou. Výborne, polovica. Pekne, udrž, výborne. Perfekt, posledná tretina. Výborne, ešte, poď, zabojuj ešte, Maťo, poď. Poď, ešte, poď, a posledná stovka, poď, skús ísť do toho. Výborne. $48,7. Dobre.